Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Stáno, takže toto je náš kufor, Seat Leon Experience. Čo hovoríš na to, že krásny úložný priestor? Ako krásny Leon. Áno, krásny Leon, presne tak. Keď sklopíš tie sedáta, tak skoro 1500 litrov, vieš. Tak to je akože paráda. Čo hovoríš na to? Čo Golf? Čo hovoríš na to? No, tak mne sa páči, je tá farba, poď sa šup, tak to dám a toto je teraz pre teba. Jedno z toho. Nemôžem ti to dať úplne všetko, bo by som najradšej, keby si všetko. Vieš čo, nie. Niekto sa rozhoduje podľa objemu, niekto sadí. Áno, tak nech sa páči, to je tvoje. Ďakujem veľmi pekne. Ja už akože šípim, že čo to bude, vieš. Ja už šípim. Šípim, je to taká tradičná cena, ktorú si mohol vyhrávať u nás v rámci vernostného klubu. Super. A dá sa do nej načapovať perlivý mok, ktorý sa vyrába z chmelu, z legendárnej suroviny, tak dúfam, že ti bude slúžiť na zdravie, uži si to, dobre? Aj za Anténa Rock. Dobre, díky moc. Takže dámy a páni, aby ste vedeli, Rádio Anténa Rock je také prestížne, že normálne vojenský vrtuľník z hora nás sníma. Toto je on. On všet celej Trnave za chvíľku vidíte veľký billboard, veľký taký transparent, že Rádio Anténa Rock a naša roadshow, ktorá pokračuje zo Seat Leon Experience. Dobre? Teraz už nás zamerali, teraz celá Trnava. Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock.